uplynulých rokoch som sa zúčastnil 46. konferencie Svetovej akadémie výrobných technológií v Portugalsku, kde som bol jeden zo 7 hlavných rečníkov na tejto konferencii a cieľom celej konferencie bolo zabezpečenie konkurencieschopnosti európskeho priemyslu, a keďže nosným priemyslom v Európe je automobilový priemysel, tak samozrejme ja som sa venoval problematike zabezpečenia konkurencieschopnosti automobilového priemyslu a špeciálne slovenského automobilového priemyslu alebo podielu slovenského automobilového priemyslu a zabezpečení európskeho automobilového priemyslu. Musím povedať, že tá problematika slovenského a európskeho je úplne podobná. No a vo svojej prezentácii som vlastne prezentoval výsledky a ukazoval výsledky slovenského automobilového priemyslu v kontexte posledných 20 rokov, špeciálne ešte v 10 posledných rokoch. No a pre nás najoptimistickejší bol práve ten uplynulý rok 2012, v ktorom sme mali nárast výroby automobilov o 45%. Zároveň som teda načrtol, ako zabezpečiť konkurencieschopnosť automobilového priemyslu na Slovensku. No a pre nás je veľmi dôležité práve to, že je potrebné pre zabezpečenie konkurencieschopnosti vytvoriť bázu pre vzdelávanie, predovšetkým pre technické vzdelávanie, ako stredoškolské, tak aj vysokoškolské. Druhým takým veľmi dôležitým faktorom zabezpečenia konkurencieschopnosti je aplikovaný výskum a vývoj v oblasti automobilového priemyslu. No a to, čo bolo prekvapujúco pre mňa vo všetkých krajinách, to najdôležitejšie bolo zabezpečenie lokálnych súdodavateľov pre automobilový priemysel. Ešte v minulosti som si myslel, že to je iba problematika Slovenska, ale musím povedať, že je to problematika nielen Slovenska, je to problematika Európy. A teda v tomto musí aj subdodavateľský automobilový priemysel Slovenska urobiť krok dopredu a pre nás teda vyplýva úloha zabezpečiť jeho ďalší rozvoj. Keď hovoríme o rozvoji subdodavateľského priemyslu, musíme povedať, že to musí byť aj úloha pre Slovenskú republiku, pretože v ňom sa dokáže zabezpečiť zamestnanosť ľudí a to je aj ten najväčší potenciál automobilového priemyslu. Myslíme si, že čo sa týka rozvoja automobilového priemyslu, ďalších automobiliek, možno tento proces je na určité obdobie ukončený. To, čo budeme ďalej rozvíjať, je predovšetkým subdodavateľský priemysel.